Audiopríbeh Fanny Blade Dancer. Prvá kapitola. Mladšia sestra hrdinu. V hlbokých sídlach Monianského impéria, v rodine známej svojou odvahou a oddanosťou, vyrastala mladá dievčina menom Fanny Verc. Bola najmladšou dcérou slávnej rodiny Vercovcov, ktorá celé generácie chránila impérium pred nepriateľmi. Jej starší brat Tigreal bol hrdinom Monian Guard a ikonou odvahy a neochvejnej vôle. Pre Fanny bol Tigreal viac než len brat. Bol jej vzorom, hrdinom a ochrancom. Od útleho veku snívala o tom, že raz vstúpi do armády a bude bojovať po jeho boku. No tradície rodiny Vercovcov boli neúprosné. Ženy sa do vojny nezapájali. Ich úloha bola jasná. Študovať umenie, venovať sa rodine a zveľaďovať majetok. Ale Fanny bola iná. V jej očiach horela iskra dobrodružstva a túžba po boji. Každý deň sledovala Tigreala, keď trénoval, a keď sa vrátil z boiska, neváhala ho bombardovať otázkami o súbojoch, stratégiách a zbraniach. Druhá kapitola. Sen o armáde. Čas plynul a Fanny rástla. Jej odvaha a rebelia sa stupňovali. Utekala z hodín maliarstva a dizajnu, ktoré jej rodina považovala za vhodné pre mladú slečnu. Namiesto toho sa schovávala v skladoch zbraní, kde skúmala čepele, brnenia a vojenské plány. V jej rukách sa meče stávali predĺžením jej vôle, elegantné, presné a smrtiace. Napriek odporu rodiny a najmä matky, jej brat Tigrael ju stále chránil. Videl v nej tú istú odvahu, akú cítil na boisku. Občas ju dokonca učil niekoľko základných bojových techník, hoci sa snažil túto stránku svojej sestry potláčať. Tretia kapitola. Zrada a rozhodnutie. Fannin život sa zmenil vo chvíli, keď sa správy z frontu stali tragickými. Tigreal, slávny hrdina impéria, bol obvinený zo zbabelosti a dezercie. Pre rodinu Verc to bola rana, ktorá ich postavila do nemilosti. Fanny však neverila týmto klamstvám. Vedela, že jej brat by nikdy nezradil impérium. V tej chvíli sa rozhodla. Opustí pohodlie domova, vzdá sa umenia a dizajnu a stane sa bojovníčkou. Štvrtá kapitola. Výcvik a odhodlanie. Fanny sa prihlásila do armády napriek nesúhlasu celej rodiny. V očiach vojakov bola len rozmaznanou šľachtičnou, ktorá nepozná bolesť ani námahu. No Fanny ich prekvapila. Ostrihala si svoje dlhé vlasy, obliekla brnenie a bez váhania sa pustila do tvrdého výcviku. Prvé dni boli kruté. Každý sval v jej tele pálil, ruky mala doškriabané od mečov, kolená doráňané spádou. Ale nevzdávala sa. Každé ráno bola na cvičisku prvá, trénovala dlhšie než ostatní, jej meče sa stali predĺžením jej rúk. Počas výcviku začala využívať svoje technické znalosti. Vytvorila dvojicu mečov s oceľovými lanami, ktoré jej umožnili prekonávať veľké vzdialenosti a manévrovať vzduchom. Jej pohyby sa stali legendárnymi. Rýchle ako vietor, smrteľné ako čepel. 5. kapitola. Prvé úspechy a návrat Tigreala. Fannin výcvik priniesol ovocie. Jej schopnosti sa dostali do povedomia celej armády, keď dokázala prekonať nepriateľské línie tam, kde ostatní zlyhali. Stala sa priekopníčkou v rýchlych prieskumoch a sabotáži. Jej meno sa šírilo medzi vojakmi a jej titul Blade Dancer sa stal synonymom smrti pre každého, kto sa jej postavil do cesty. Po rokoch jej bojov a úspechov sa vrátil Tigreal. Sledoval svoju mladšiu sestru, ako bojuje po jeho boku s odhodlaním a vášňou. Napriek všetkým pochybnostiam, ktoré o nej mali, Fanny dokázala, že je hodná nosiť meno Verc. Jedného večera, pri západe slnka, keď sa ich cesty opäť spojili, Tigreal ju oslovil. Som na teba hrdý, sestra. Tvoje meno bude spomínané po boku najväčších hrdinov Monianského impéria. Fanny sa len usmiala a povedala: Ešte len začíname, brat môj. 6. kapitola. Posledný úder a nový začiatok. Pod temným oblakom Archorovej moci sa Fanny a Tigreal postavili naposledy bok po boku. Všetky ich tréningy,
Všetky obete a sny sa zhmotnili v jedinom okamihu. Archor vrhol posledný tieň, no Fanny sa s oceľovými lanami vrhla do vzduchu, pretínajúc temnotu ako lúč svetla. Spoločne s Tigrealom zasadili záverečný úder, ktorý roztrhol temnotu a priniesol svetlo späť do Monianského impéria. Archor padol, jeho aura sa rozplynula a s ňou aj všetka bolesť a strach. Slnko opäť zažiarilo a Fanny po boku svojho brata stála na hradbách impéria. Dokázali sme to. Povedala s úsmevom, ktorý hovoril za všetko. Monianské impérium opäť povstalo a meno Fanny Blade Dancer sa stalo legendou, rozprávanou po celom svete. Fanny a Tigrael vrátili impériu slávu, ale dobrodružstvo ešte len začína. Ďakujeme, že ste si vypočuli náš príbeh. Vaša podpora znamená pre nás svet. Ak sa vám páčilo naše dobrodružstvo, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber, aby vám neušli ďalšie legendárne príbehy. Spoločne sme dokázali nemožné. Pridajte sa k nám aj na budúce, bojovníci.